Čo si myslíte o divadle? Chodívate radi do divadla, alebo ste chodívali? No, my muzikanti máme radi divadlo, navštevujem, ale no, momentálne nie často, bohužiaľ. Ale keď nebola korona a mala som čas, tak určite som rada zašla. Prepáčte. A kde ste tak zvykli teda chodiť do divadla? Do akých miest a zhruba na nejaké aké predstavenia? Ja akože sa priznám, že ja som skôr taký občasný návštevník divadla, lebo ja tým, že mám v práci akože dosť tej hudby, aj veľa počúvam deti, ja nezvyknem ani doma veľmi počúvať hudbu, že už som toho taká presýtená trošku z práce, takže keď tak väčšinou iba, bývala som v Bystrici, takže väčšinou keď som zašla s kamarátmi, tak tam skôr som na tie akože koncerty, ja som huslista, takže mňa viac zaujíma orchester väčšinou, že aj keď ideme na operu alebo tak, tak aby som videla do jamy. A divadelné predstavenia, no vyberám si podľa preferencií, takže nie často hrajú to, čo mám rada. A čo máte radi a čo ste naposledy videli? Fú, no v divadle, keďže už 2 roky je korona, no naposledy som tam bola, myslím, že so spolužiakmi, asi z vysokej školy a fakt si nepamätám na čom, ale bolo to asi nejaká opereta, ale naozaj si nespomínam. A čo by ste také napríklad, že vy odporúčili, že čo by mohli vidieť nejaký film, teda nejaké divadelné predstavenie? Alebo, ešte sa teda ináč opýtam, že hrali ste niekedy vy v nejakom divadielku, ako dieťa alebo študentka? Nie. Ja som od tohto akože väčšinou ruky preč, lebo ja som skôr... Ten hudobný typ. Áno, áno. Že ja som nechodila ani na LDO, alebo takto na nejaké tieto. Ja som, aj keď sme mali nejaké v škole predstavenia, tak radšej som sa dala do tej hudby, že radšej som bola v tej hudobnej zložke. Tomuto sa celkom vyhýbam. Akože nemám s tým problém, ale... Nie je to moja šálka kávy, ja si radšej zahrám. A poznáte, na ten hudobný nástroj. A poznáte nejakých divadelných hercov, alebo nejakých ochotníckych hercov, alebo niečo v tom? Viete čo, osobne nie. A dali by ste sa niekedy nahovoriť na ochotnícke divadlo? Účinkovať? Či iba na to hranie, že nejaký podmaz, hej? No to asi skôr. Ja bez huslí veľmi nefungujem, takže ja keď ich mám v ruke, tak je to všetko v pohode, ale asi bez nich... Aj teraz by vám bolo lepšie s huslami, hej? No asi. No som si ich nechala hore, tak... Bola si niekedy už v divadle? Bola. S kým? S maminkou. A kde? V kultúrnom dome. A čo tam dávali? Na akom predstavení ste boli? V kotúrčizmách. A ty si niekedy účinkovala v nejakom divadielku v škôlke? Nie. A áno, vlastne v škôlke som účinkovala, že keď sme sa hrali na... Keď... Nejaké predstavenie pre maminky alebo na Mikuláša? Keď na Mikuláša, keď Ježiško zomrel, tak... Keď sa narodil, keď sa Ježiško narodil? Že moja kamarátka Katka bola akože panenka Mária a ja som bola ovečka. A čo si robila ako ovečka? Neviem, musím nepamätať. Si bola taká kulisa. No. No a sa ti to páčilo, to divadielko? Áno. A čo sa ti na tom tak najviac páčilo? Najviac sa mi na tom páčilo, že sme hrali to divadielko. A mali ste aj veľký potlesk? Áno. A dostali ste nejakú odmenu za to? Jasné, také kvetinky alebo čokoládku. Ňam. Strašne zlatá. A počúva, boli ste aj niekde inde s maminou v divadle, na nejakej inej hre, niekde úplne inde ako Žarnovica? Nie. V Bojniciach my boli. A tam ste čo boli? Tam sme ste kúkali, že o vajce ako bolo na vandrovke. Aha, a to bolo kde? To bolo riadne v divadle alebo niekde vonku na zámku? Vonku. Na zámku? Áno, na zámku. Áno, na zámku. A to sa ti páčilo? Áno. A ty by si chcela účinkovať v takom divadielku, ako išlo vajíčko na vandrovku? Nie. Prečo? Lebo ja chcem nejakom inom. Princeznu? Áno. A akú? Neviem, zlato v láske. Počúvať som to akorát chcela povedať, ty si... Počúvať, ty mi čítaš myšlienky. Ty by si sa hodila na zlato v lásku? No. No.
No, dobre. Že čo si myslíte o divadlách? Či ste niekedy chodievali, alebo teda keď prestane tá pandémia, či budete chodiť? Tak chodila som aj do divadla, keď som bola ešte mladšia, ale potom zase, keď sme sa presťahovali sem do Žarnovice, tak sme zase hrávali divadlo s režisérom Edom Šebianom. Áno, no tak vidíte, takže poznáte to. No ja veľmi rada, ja aj recitujem, aj by som povedala, že príspevky do Žarnovického mesačníka, tak ja som tak dosť literárne založená. A aké roli ste stvárnila, keď ste hrali za Ochotnícke divadlo? Čo som hrala? Jedenkrát som hrala manželku novinára, potom som hrala babičku, zase samozrejme, no a ešte sme hrali, to som hrala také dievča. Viac som už potom nehrala, to bolo tak. A ako sa vám učili texty? To nie je problém. To keď, viete, keď to má dej, tak sa to učí veľmi ľahko. A keď to ide same za sebou, to nebol problém. A tréma bola tiež? Mali ste trému? Veľmi veľkú trému, pravda, že človek, keď až po nejakých 10-15 minútach tá tréma opadla, potom to už išlo same, ale zo začiatku veru aj hlas som strácala niekedy. No. A ako ste si napríklad pomáhali s nejakými relaxačnými cvičeniami pred, alebo iba tak, že ste začali hrať a ono to odišlo? No presne, vtedy ani relaxačné cvičenia pred tými 30 rokmi neboli, to až teraz prišlo také relaxačné cvičenie, ale tak sme si, ako keď sme začínali, tak vždycky režisér prišiel a tvoj poplul nám po pleci pre šťastie, no a my sme sa už potom snažili. A čo sa týka teda ešte tých divadiel, že do ktorých ste chodili, tak kde to napríklad bolo, v ktorých mestách? Kde najďalej ste boli v divadle? Hosťovali sme v Novej Bani, v Žiari sme hosťovali, ale hrali sme za Žarnovicu. A keď ste vychodili ako na predstavenie, že pozerať sa teda na niekoho iného, na nejakých teda našich hercov, tak kde všade ste boli? No, boli vo Zvolenie, to je divadlo Jozefa Gregora Tajovského, to vystrihnite. Potom v Bratislave, v Nitre sme boli na tieto rôzne hry a tak snažíme sa. A kedy naposledy ste tak boli? No, to je ťažká otázka, to už sa ani nepamätám. To bolo ešte, no, pred tou Nežnou revolúciou. Ojojoj. No, to bolo dávnejšie. Teraz už máme viacej také iné zámery, iné záujmy, no, pretože už sme v jednote dôchodcov, teraz máme zase spevácky zbor, teraz máme rôzne aktivity športové a také, takže teraz už ani nie tomu, tej kultúre sa nevenujeme. Keď už kultúra, tak tu ideme s manželom sami, ale už nechodíme takto spoločne. Ale a kde teda ste boli naposledy, alebo čo ste naposledy videli? My sme boli vo Zvolenie, ale aká to bola hra, to bola nejaká klasika od Kukučína, neviem presne, skutočne, si nepamätám. A teraz niekedy by ste išli, keď už teda skončí teda pandémia, bude sa dať, teda máte... Áno, keď sa bude dať, tak samozrejme, že by som išla, a išli by sme teda obaja, však samozrejme, lebo my chodíme všade spolu, my sme taký pár, že nechodíme sami. A boli ste aj na muzikáli, alebo aj v opere? Alebo iba na klasické divadelné predstavenia? No v opere sme boli, ale na muzikáli nie. Pretože vtedy, keď sme boli my mladí, tak bola napríklad Loď komediantov, sa mi veľmi páčila tá opera. To bolo pekné, čo si spomínam. Potom My Fair Lady. A už viacej si nepamätám. Viac si už nepamätám. Chodívali ste alebo chodívate do divadla? Nie. A čo teda potom skôr, tak ste uprednostňovali? Skôr kino alebo radšej teda niečo v televízii? Televízii, do kina tiež nie, na Kremničke nemáme, do Žiaru veľmi nie. Niekoľkokrát sme boli odtiaľto s deťmi v Bystrici, ale to je raz za rok. A to ste boli kde, v divadle alebo v kine? Kine. A to divadlo prečo nie? Nejako vás to neoslovilo, nezaujímalo vás to? Ešte som to ani neskúsil. A chceli by ste? Už keď nám ani, všetko pouvoľňujú. Nie, ani nie. A napríklad ste nemali niekedy nejakú ambíciu hrať v Ochotníckom divadle, alebo v nejakej scénke, v škole, alebo niečo také? Nie. A nejako... Keď som bol mladý, tak sme to nejak v škole nemali. A napríklad na Stužkovej, alebo neviem, či ste mali, alebo nie? Stužkovú som ja nemal. Alebo také teda vôbec žiadne také nejaké divadielka, škôlka alebo škole, keď ste boli teda malý chlapček alebo teda už potom taký starší. Nikdy nič také? Nie, to sme nemávali v tej dobe ešte.
Však ja som končil v 70. roku základnú školu. Potom som síce chodil v Štiavnici, Hutnícku, ale tam už tiež nič také nebolo. A niekto z vašej rodiny alebo zo známych je niekto, kto napríklad či navštevuje nejaké divadlo alebo ochotnícke divadlo, alebo teda či sa niečoho takého zúčastnil on sám? Niekto z rodiny? Nie, nikto. Dcéra bola zo dvakrát v divadle. Dcérina svokratá chodíva pravidelne do divadla. A kde? Myslím, aj do Bratislavy, aj do Nitry. A chodí priamo iba na hry, alebo aj na nejaké muzikály? To neviem celkom presne. A aké má z toho pocity, ak sa teda o tom niekedy rozprávate, že či príde veľmi šťastná, spokojná, na dlhšiu dobu? Rada, pretože chodí aj taká partia žien, takže jej sa to páči.